Deti išli do lesa na hríby. Jak Janičko a Marienka, ale bolo ich viac. A že nevedia prejsť cez potok, že nech ich preniesiem, boja sa vody, vieš. Drahoty robia. Zobral som plťku GTX-ku, to je na vodu. Takú špeciálnu na potokovú. A som ich všetky jednotku, aj štvorku, aj deviatku preniesol. A už len jeden taký malý čávoro tam zostal, tak sa pýtam, a ty si či? No netýkaj mi. Neboj sa preniesiť číslo na Fanfón. Veď volať, SMS-kovať a surfovať na nete budeš len za 7 centov jak král. Tak hýbaj na Fanfón.sk, lebo tam si preniesieš číslo jak nič. A keď sa ti náhodou nebude páčiť, môžeš sa jednoducho vrátiť späť. Fanfón nerobí drahoty.